Ak bol január o zmenách, február je o realite. Daňové priznania, DPH, povinnosti a termíny, ktoré sa už nedajú preskočiť. Vítajte pri februárových novinkách z Midero Community. Ešte predtým sa však na chvíľu vráťme k tomu, čo sme riešili v minulom mesiaci. V januári sme sa v komunite venovali všetkým tým zmenám, ktoré si štát pre nás pripravil. Horúcou témou bol automobil v podnikaní, na čo sme mali samostatné školenie. Na ďalších školeniach sme sa venovali legislatívnym zmenám DPH, daní z príjmu fyzických a právnických osôb, zmeny v mzdách, riešili sme daň z motorových vozidiel a aj ročné zúčtovanie dane zo závislej činnosti. Takže ak ste niektoré z týchto školení nestihli, všetky sú k dispozícii v archíve Midero Community. Aj vo februári sme pre členov Midero Community pripravili konkrétne odborné školenia a kurzy, ktoré reagujú presne na to, čo aktuálne riešite v praxi. Takže poďme na to. Jednou z hlavných tém februára sú daňové priznania fyzických osôb. Preto sme pripravili certifikovaný kurz, ktorý vás krok za krokom prevedie kompletným spracovaním daňových priznaní fyzických osôb za rok 2025. Kurz je praktický, postavený na príkladoch a je vhodný pre začiatočníkov aj pre tých, ktorí si chcú svoje vedomosti aktualizovať a rozšíriť. Pre tých, ktorí nemajú čas možno na celý kurz, ale chcú získať taký rýchly prehľad, máme pripravené aj samostatné školenie k daňovému priznaniu fyzických osôb za rok 2025, kde si prejdeme všetky tie dôležité veci a prejdeme si aj aktuálne zmeny zákona platné od roku 2026. Ako sme slúbili, tak vo februári štartujeme aj kurz DPH určený pre začiatočníkov a mierne pokročilých. Tento kurz je rozdelený do takých kratších videí a zameriame sa na pochopenie základných princípov DPH a ich uplatnenie v bežných situáciách z praxe. Na tento kurz potom nadväzuje kurz DPH pre pokročilých, ktorý je takisto k dispozícii a kde rozoberáme všetky témy detailnejšie. Pre pokročilejších sme pripravili odborné školenie zamerané na osobitné úpravy uplatňovania DPH, a to konkrétne investičné zlato, uplatňovanie DPH na základe prijatia platby a osobitný spôsob úhrady dane. Vysvetlíme si tu, kedy hrozí ručenie za daň, ako sa pred ním chrániť a všetko si ukážeme to na konkrétnych príkladoch z praxe. Ďalšie odborné školenie k DPH sa venuje fakturácii, zdaňovaciemu obdobiu, daňovému priznaniu, kontrolnému a súhrnnému výkazu. Zhrnieme si tu všetky povinnosti, lehoty, upozorníme na najčastejšie chyby, ktoré vedú sankciám. Zároveň sa tu pozrieme aj na zavedenie povinnej elektronickej fakturácie od roku 2027 a zmeny, ktoré s tým budú súvisieť. Všetky tieto školenia a kurzy majú členovia Midero Community k dispozícii. Samozrejmosťou sú podrobné učebné materiály, videoarchív a možnosť klásť otázky školiteľom aj po skončení školení. Ak Midero komunitu ešte nepoznáte, Midero komunita je bezpečné a priateľské miesto pre účtovníkov, mzdárov a personalistov, kde nejde len o vzdelávanie, ale aj o podporu, zdieľanie skúseností a pomoc v praxi. To boli februárové novinky z Midero Community a vidíme sa vo vnútri.